Takže rozebral som, čo to išlo, lebo už je veľa hodín, tak nechcem to s tým buď zbúchať, lebo tak som bol natešený. Táto, čo má takýto obyčajný valec, tak tu je GPS, tak tu je valec v rámci normy v pohode. Nehovorím, je pridretý, ale dá sa s tým pracovať, nie je tam taká rýha. Proste je to iba len taká mapa, čiže to sa vyhoní. Ale tu je tento druhý valec a ten je KO. To je vidieť aj tuto na valci, že proste tu je to krásne vidieť, že tu je rýha jak hovado. Tak tento valec sa zachrániť nedá. Škoda. Ten z neho aj najväčší, keď to takto zeberieme, tak je robustnejší. Ale obidve majú 50 priemery, 500. A klukovky by mali byť tie isté, tým pádom ja túto klukovku prehodím sem, lebo tuto je ešte aj karter prasknutý. Čiže tu je karter